Generál Viktorín kritizuje posielanie peňazí na Ukrajinu. Expert na bezpečnostnú a obrannú politiku a člen hnutia republika, generál vo výslužbe Jozef Viktorín, ostro kritizuje opakované rozhodnutia Európskej únie o posielaní peňazí na Ukrajinu. Vo svojom nedávnom videu uviedol, že ide o svedectvo o nemohúcnosti a slabosti Európskej únie a všetkých jej štruktúr. Viktorín poukázal na to, že Ukrajina je klasický príklad bezodnej nádoby. Čo vložíš, to sa tam stratí, uviedol. Ja totiž ani náhodou nevidím žiadny prínos alebo presnejšie efekt zaslaných financií, ktoré sú mimochodom aj vaše dane. Na druhej strane štáty Európskej únie podľa Viktorína evidentne a citeľne chudobnejú. Občania samozrejme tým pádom tiež, dodal. Viktorin zdôrazňuje, že posielanie peňazí na Ukrajinu nie je správna cesta pre Európsku úniu a pre nás. Mali by sme sa radšej sústrediť na riešenie vlastných problémov, uviedol. Máme tu dosť svojich chudobných a dosť svojich problémov, ktoré by sme mali riešiť.